Litánie k svätej Márii Magdaléne. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, usliš nás. Kriste, vyslíš nás. Otec na nebesiach, Bože, zmiluj sa nad nami. Syn, vykupiteľ sveta, Bože, zmiluj sa nad nami. Duch Svätý, Bože, zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica, jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätá Mária, Kráľovná vyznávačov, oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, plačúca nad svojimi hriechmi, oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, tá, ktorú Ježiš oslobodil od hriechov, oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, tá, ktorá z temnoty prešla do svetla, oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, tá, ktorá spoznala pravú lásku, oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, zrkadlo pokania, oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, učeníčka Pána, oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, zranená Kristovou láskou, oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, najdrahšia Ježišovmu srdcu, oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, objímajúca Kristov kríž, oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, posledná pri Ježišovom kríži, prvá pri jeho hrobe, oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, hľadajúca svojho Pána, oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, prvá, ktorá videla vzkrieseného Ježiša, oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, ohlasujúca vzkrieseného apoštolom, oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, žijúca mnoho rokov v samote, oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, láskavá obhajkyňa hriešnikov, oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, nevesta kráľa slávy, oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, príklad kajúcnosti lásky, oroduj za nás. Baranok Boží, ty snímaš hriechy sveta, zľutuj sa nad nami, Pane. Baranok Boží, ty snímaš hriechy sveta, vyslíš nás, Pane. Baranok Boží, ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Oroduj za nás, Svätá Mária Magdaléna, aby sme sa stali hodní Kristových prisľúbení. Modlíme sa. Pane Ježišu Kriste, pre Tvoju veľkú lásku a milosrdenstvo ťa prosíme, aby sme ťa tak vrúcne hľadali a milovali ako Svätá Mária Magdaléna, Tvoja kajúca a pokorná služobnica, lebo túžime hľadieť na Teba, oslaveného a vzkrieseného. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen.